No, poviem vám, že bola extrémne ťažobá nájsť v okolí štadióna nejakú reštiku, pretože tady sme boli predtým vôbec. Našťastie som to ani nestihol natočiť, ale toto vyzerá dobre, takže snáď sa konečne dočkám môjho vysnívaného Wiener Schnitzel. Zatiaľ čo my čakáme, tak sa pozrite, že čo sme zažili predtým. Majstri, dal som sa nahovoriť na takúto vec s mojou kondičkou. Po minulotýždňovom bežaní na štartový grid Formuly 1 tu ideme na takúto rozhľadňu, alebo čo to kurňa je. Sme v Klagenfurte, takže vlastne aspoň niečo sme tu išli pozrieť. No a uvidíme, ako to bude vyzerať z vrchu. Dúfam, že to bude stáť za to, lebo akože bol tam výťah a všetci ma presvedčili, že však poďme po schodoch, bude to fajn. It was at this moment that he knew. He fucked up. Zatiaľ to vyzerá fajn, tak snáď to bude vyzerať tak aj hore, lebo na budúce, keď bude na tomto videu 10 000 lajkov, tak sa pôjdem za toto zavesiť a šmiknúť sa dole s tým, alebo čo to je, pustiť sa dole. Ale dúfam, že to nedáte, teda dúfam, verím to na 100 000%, že to nedáte, pretože ty kokos, čo mám mece. Vamos, ale pekné to tu je, fest, ideme pozrieť úplne hore. Majstri, konec sme to zvládli a pozrite, aké toto je nádherné, akože keď vám mám ukázať, aký som spotený, tak prosím moju editorku, teraz tam môže hodiť nejaký obrázok asi plného bazénu alebo tak. Fakt toto je nádherné, akože poviem vám tak, že stálo to za to, musím si dávať extrémny pozor, pretože môj mobil je teraz vo veľmi veľkom riziku, že by padol a to by som fakt akože nechcel, ale pozrite sa na to, akože ono to je fakt nádhera. Krása, sme úplne hore, čo sa najvyššie dá. Tak toto tu vyzerá, to je nádhera, fakt že nádhera a som zvedavý, aké bude mesto, no toto je krásna vyhliadka, ale už si idem dať asi nejaký Wiener Schnitzel fajný, lebo už čas obeda. O jeden šnicel neskôr. Ideme pomaly už do mesta, do Klagenfurtu, ale chcel som vám dať do pozornosti, že toto jazero je fakt neskutočné. Toto jazero je, že wow, pozrite sa na tú vodu. Ja neviem, či to je na tom videu vidieť, ale tá voda je fakt, že to je tak krásne azurová modrá farba. Krása. 2 hours later. No takto to vyzerá momentálne pred štadiónom, kontroly a tak ďalej. Tak neviem úprimne, že či ma tam pustia s všetkým vybavením, ale tak mali by, akože vyzerá to síce tak pofidérne, ale tak máme powerbanku, no dúfam, že to bude všetko OK. Ideme sa teraz skúsiť dostať do štadióna. Dámy a páni, let's go! Tuto za mnou už vidíte štadión Vortece, alebo ak sa to volá v Klagenfurte, ale vysvetlite mi tuto. Za mnou teraz, pozrite sa, za mnou teraz prejdú dvaja fanúšikovia Barcelony. Vysvetlite mi toto, ja to fakt nechápem. Ako niekto dojde na zápas Realu Madrid a dá si na seba dres Barcelony. Ja to fakt nechápem. Akože, dobre, pochopím všetko, ale vysvetlite mi toto, lebo hrá Real Madrid Fiorentina. Vy si dáte na seba dres Barcelony. Ideme si užiť zápas. Ako vidíte, za mnou už sa tribúny zaplňajú. Fakt, akože za chvíľu vám ukážem, aké máme miesta, pretože to je insane. Ďakujem ešte raz Futbal Touru za takýto extrémny zážitok. Filipe, ako typuješ zápas? Ja typujem 3-1. 3-1. Dobre, keď sa stretnú dvaja Filipovia a majú lásku pre ten istý klub, tak to stojí za to. Každopádne, idem vám ukázať, kde stojíme, ale je to fantázia. Let's go. Kde sedíme, kurňa. Hráči Realu Madrid a tuto máme sektor. To je insane, ja to stále nechápem. To je wow. Tu ho máme, nový hráč, Carlos Espí. Najrýchlejší prestup v histórii Realu podľa mňa, ale vamos. A samozrejme najznámejší kondičný tréner Antonio Pintus. Madrid, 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 a Madrid y nada más, a Madrid. Zápas sa nám začal. Krása, plný štadión. Reál na loptu. Vamos, toto je fakt neskutočné vidieť. Všetky tie hviezdy takto blízko.
Dajte goliček, chlapci, dajte goliček, poďme. Je to skôr na praváka, takže trend. Aj, škoda. No ale poviem vám teda, že takéto ticho som na štadióne ešte nezažil asi. Takže úlet. No aj nepotrebujem mikrofón, aby ma bolo počuť. To je veľká halus. To je veľká halus. Ale tuto máme Mourek. Aj, let's go! Endrik dal práve gól, 1-0 Vamos, ale fakt, akože také ticho som aj proste ešte nezažil na štadióne. Teraz jeden týpek rozmeskal celý štadión, takže... Cristiano! Aj o tomto sú si pripravené zápasy. Každopádne Endrik 1-0 a ukazuje, že by to miesto asi chcel stále získať v tej základnej zostave, alebo teda minimálne v Reále Madrid a ísť na hosťovanie. Inak využijem teda, že je ešte ticho. Obrovské pozitívum vidím v tom, že dostáva konečne šancu Juan Martínez. Teraz má akurát loptu, konečne. A vidíme, že Dumfries hrá na pravom kraji. Zálohy, pozor, lebo Trent hrá na pravom kraji obrany, takže presne to, čo som hovoril, že by mohli byť pod sebou, tak to sa aj plní. Akože halus. O chvíľočku máme polčas. Stále nemám mikrofón pripojený k mobilu, to je insane, že ma aj počuť. Každopádne to sa mi tu páči. Taký celkom ofenzívny prejav. Tí hráči vidieť, že fakt bojujú, aký je to pripravený zápas. A čo sa mi veľmi páči, tak je Endrik. Endrik fakt je vidieť na ňom, že bojuje o to miesto v zostave. Nepoviem, že v základnej zostave, ale teda v zostave určite bojuje o to. A som teraz zvedavý, myslím si, že na druhý počas príde Carlos Espi. Takže uvidíme, som na ňom fakt zvedavý, že čo povedie. No, poviem, že začal druhý polčas, začalo trochu pršať a oveľa lepšie vzduch bol teraz, akože, keď ma vidíte, keď som vyšiel z bazéna. Ale fakt teraz je dobré, začal druhý polčas teda, nezachytil som úplne striedania, ale príde to časom, Vamos Madrid! No a teraz extrémne zaujímavá situácia, jednak tu máme Valdepeñasa, ktorý pred chvíľou, alebo teda pred pár dňami odišiel práve z Realu do Fiorentiny. A tu máme Carlosa Espiho, ktorý si teda dnes pripíše svoj debut za Real Madrid. Tak uvidíme, či teda ešte zvráti tento nerozhodný stav. Tak, máme po zápase, ideme akurát Gautu a remiska teda 2-2. To poďme nejako zhrnúť. Pozitívne je, že dostali priestor viacerí mladí hráči. To je paradička, to sa veľmi teším. Endrik sa mi veľmi páčil, hlavne prvý polčas, druhý polčas. Keď som sa tešil, že budú hrať na tej našej strane, tak zhodou okolností akurát tam teda moc hry nebolo, takže nevadí. Ale ako sa volá ten nový? Ja si teraz nespomeniem. Cezar, nie, Carlos Espi. Tak ten mal debut, takisto Lamine Fati hral. A akože viacerí mladíci. Som fakt rád za toto, že Mourek ich vyskúša. Stále to je ale také nemastné, neslané kvázi, tak je to príprava, nemáme čo ani očakávať až tak, pretože nehrá Mbappé, nehral Vini, ktorý možno uvidíme, či vôbec bude hrať. Ale Dumfries hral s Trentom napríklad na svojej strane. A tak no, druhý počas fakt, akože ten výkon nebol, neviem aký dobrý, ale tak hovorím, stále je to príprava. Čakajú nás ďalšie zápasy, tuším, máme tam ešte Ferencvároš teraz o týždeň, Schalke je tam. Veľa vecí pred nami, veľa čo zlepšovať, samozrejme zážitok ako taký bol extrémny, fakt, že máte tých hráčov na dlani, ktorých sledujeme v telke na internete, špekulácie, neviem čo, a zrazu ich človek má takto pod sebou, proste to nezažijete hocikedy, takže toto je paráda. Takisto proste cez polčas som si išiel kúpiť jedlo, alebo tak a došli sa za mnou asi 5 odfotiť, čo je insane, proste takto v Rakúsku. Wow, ďakujem vám krásne, ste úžasní a čo dodať na záver? Určite ďakujem krásne Futbal Touru, že mi umožňujú vôbec takéto niečo. Vidíme sa pri ďalších videách a ďakujem vám ešte raz. Čaute.